Potrebujete väčší byt, kde by ste mali obývačku, deti by mali vlastnú izbu a aj vy by ste mali svoje súkromie. Tento trojizbový byt vo Vlkanovej má 80 štvorcov a keďže má balkón, špajzu, komoru aj kumbál, zmestíte tam všetko potrebné aj nepotrebné. Ak sa už v tomto byte vidíte a čakáte len na nejaké znamenie zhora, tak